Prečo nie si Ukrajinka na Ukrajine a prečo sa sťažuješ na Slovákov, keď tu žiješ? Takto. Ja som sa nikdy nesťažovala na Slovákov, že sú zlí. Ale sťažujem sa na Slovákov, ktorí mi vypisuje blbosti a vypisuje blbosti na Ukrajincov. Pretože veľmi často všímam, že keď sa stane nejaký zlý prípad a je to nejak spojené s Ukrajincami, tak veľmi často tam čítam úplne hrozné komentáre a samozrejme v žiadnom prípade nikdy nebudem ospravedlňovať činy niekoho, ktoré sú zlé. Ja si myslím, že by to malo fungovať tak, že keď niekto spravil niečo, že zle, musí byť za to potrestaný, je to úplne normálne, kľudne deportovaný, hocičo, ale veľmi má série a nepáči sa mi, že bože, ako to povedať po slovensky, že že berú nás všetkých ako toho jedného človeka. Všetkých vás proste hádžu do jedného vreca. Áno, presne tak.